Traja bratia investovali každý 1 000 eur na akciovom trhu, no ich najväčší strach sa naplnil. Veľmi rýchlo každý z nich prišiel takmer o 50% svojich peňazí. Investovali v októbri 2007 na vrchole akciového trhu, tesne pred finančnou krízou. Do marca 2009 mali každý 524 eur. Prvý brat označil akciový trh za hazard a rozhodol sa svoje peniaze z trhu vybrať. Druhý brat nechal svoje peniaze v trhu, ale nič viac neurobil. Neprispeje už ani euro zo svojich ťažko zarobených peňazí. Tretí brat, neodradený, sa rozhodol pokračovať v investovaní. Každý mesiac vkladal 100 eur. Koľko majú dnes? Prvý brat, ktorý s investovaním skončil, má stále svojich 524 eur plus nejaký malý úrok zo sporiaceho účtu. Druhý brat, ktorý nechal svojich 524 eur investovaných, má dnes 5000 eur len vďaka tomu, že peniaze ponechal na trhu a nerobil nič navyše. Tretí brat, ktorý neprestával investovať 100 eur mesačne, aj napriek tomu, že začal v zdanlivo najhoršom možnom čase, má dnes 74 500 eur. Poučenie. Aj v najhorších scenároch môžeš dobre zarobiť investovaním do indexových fondov a ETF. Sleduj ma pre ďalší finančný obsah.